Dobrý deň, ja som vám Peťo Flima a teraz si ukážeme základy počítač sádzby a grafiky a tému obraz a jeho prezentácia. Každý obrazok môžeme popísať nejakým matematickým modelom. Obrazok je popísaný funkciou dvoch pramenných x a y, čo znamená, že keď pozrieme sa na tento obrázok, tak vidíme tu x-ovú a y-ovú os. Popisujem teda, že obrázok to sú vlastne popisujem ich súradnice a funkcia vlastne tejto x a y dáva vlastne informáciu z, to znamená informáciu o tom, jaká je intenzita jasovej zložky. Napríklad v tomto prípade, keď máme oteň šedej obrázku, tak tu mi hovorí, že jak jasný je na stupnici od 0 po 250, 5 hodnot, čo je nakvantovaná hodnota, vlastne jak vysoko je v tom danom pixeli tá intenzita tej svietivosti. Vidíme, že tmavé objekty sú tmavé a svetlé. Tu si môžeme ukázať aj frekvenciu. Vidíme, že frekvencia v obrázku je vlastne to, keď je rýchly prechod. Alebo keď je pruškovaný sveter na určitú diaľku L, je pre nás nejaká frekvencia, alebo sa rýchlo mení tá farba. Keď sa vzdialíme, toto sa zmenší, ono sa zhustia, takže sa zvýši aj frekvencia. To je naša frekvencia, ktorá nám pomôže potom v neskôršej pasáži definovať potom nejaké typy kompresie a vlastne čo to tam bude robiť. Takže pri stupne šedí máme Z zdefinované fx, y. A je to vlastne z jedného priestoru, takže R, to znamená, že je tam jedna zložka v tom jednom bode, jedna zložka, je to vlastne iba informácia o tej svietivosti. Na prístupne RGB máme Z plné tučným písmom, pretože hovoríme už o vektore, pretože sú tam už tri zložky RGB a je to definované aj týmto priestorom. To znamená, že v tomto bode my máme informáciu preto vektor, že pretože jedné mi definuje smer udávajúci akože intenzitu R, druhé G a B. Takže hovoríme preto o vektorom a preto hovoríme, že Z patrí do množiny R na tretiu. Potom tu máme, v diskrétnom stave sa to dá zapísať ako obrazok v rozmeroch, ktorý diskrétny stav je akože nejaký číselný. Ako funkcia, teda konkrétnom tváre 800 na 600, čo znamená, že y je 800 na 600 ako 1 až 800 čísel krát 1 až 600 čísel, to nám dáva nejakú takú maticu, dá sa povedať, nadobúda hodnotu od 0 až po 255 hodnot. Ako množina 1 až 8 bodov, to sme si teda povedali teraz. Digitalizácia obrazu. Takže digitalizácia obrazu je vlastne pozostáva zo vzorkovania a kvantovania. Vzorkovanie je vlastne nejaké také, že mám obrázok, alebo mal som nejaký signál v jednom rozmere a ja som si ho navzorkoval, to znamená nasekal. Tu máme obrázok a tu si to musím v podstate v 2D formáte tiež nasekať, to znamená, že tu sekám jeden rozmer, tu sekám dva rozmery x a y, to znamená, že vytváram nejaké bloky. Nemôžem nekonečne to navzorkovať, ten obrázok, pretože nemôžem ísť do nekonečnej hĺbky, je to obmedzenie, proste sme obmedzení hardwarovou výpočetnou technikou a týmto pádom, keď to nemôžem navzorkovať do nekonečná, môžu sa mi vzniknúť situácie, kde vlastne ja tu mám napríklad v tomto vienovém štvorčeku mám tieto pixely, takéto prúžky. A vlastne mne tá hodnota sa stratí od týchto prúžkov, lebo mi to dáva ako keby priemernú hodnotu. To znamená, že je tam nejaká strata. No a to je definované ako v 2D rozmere, že najminimálna vzorkovacia frekvencia, to znamená, že koľkokrát to za jednu periódu oseknem, je dvojnásobná maximálnej frekvencie. To znamená, že toto je napríklad maximálna frekvencia a ja to môžem mať navzorkované takto na dvoch miestach. Jeden a takto. Takže toto je maximálne splnenie toho, že mi zachová tú informáciu. Sice nie úplne 100%, lebo vlastne v týchto bodoch, jak si ja to uchovám, túto 1, 2, 3, môže byť aj takýto signál, aj takýto. No proste je to troška
skreslené, ale nie až tak, aby to nezachovalo tú informáciu. Dokážem pomerne veľmi efektívne zrekonštruovať ten signál z týchto vzoriek. Takže musí byť splnený Shannon kotolníkov terén, vzorkovacia frekvencia musí byť menšia ako 2x f maximálne. Tu je to chyba, pretože to som zle skopíroval zo skript. Tu má byť opačné lomitko, takže vzorkovacia frekvencia musí byť väčšia ako 2x f maximálne frekvencia, čo je pre nás Fmax v obraze napríklad, to sme si teda povedali. Ak nezachováme tieto pravidlo, vzniká aliasing. To znamená, že vzniká moire, geometrické obrazce, zmenia svoj tvar a štruktúru. To znamená, že jak mám takýto signál a ja ho navzorkujem iba túto, tak v podstate pri rekonštrukcii mi vzniká moire. To znamená, že geometrické obrazce zmenia svoj tvar alebo štruktúru v 2D formáte, to znamená, že budú sa tam objavať zložky, ktoré tam nepatria, ako vidíme tieto tu konkrétne zložky, alebo tieto tu vznikajú zložky pri tej rekonštrukcii, to vlastne už vzniká, čo v podstate znamená, že sa nám do obrazu dostanú nové spektrálne zložky, ktoré tam ani neboli. Je to úplne neprediktovateľné, čo sa objaví, preto sa to nedá nejak dobre kompenzovať, inak v rekonštruovanom signále sa nám objavia nové zložky. Takže to som iba zopakoval, čo som už povedal. V realite vzorkujeme tzv. Area samplingom, čo znamená, že vzorkou zodpovedná priemerné hodnote na malej ploche. Čo je to priemerná hodnota? Priemerná hodnota, to znamená, že area sampling, som tu definoval, čo je area sampling, je to vlastne tieto zložky, ktoré sa tu nejako menia, zodpovedajú priemernej hodnote, to znamená, že sa nejako spriemerujú a potom sa to vlastne navzorkuje. Čo vlastne znamená priemerná hodnota? Znamená to dolná priepust. Prečo dolná priepust? Lebo ty prvú časť spočítaj s tou druhou časťou a videl to dvomi, takže urobený priemer. No a prečo je to tak? Lebo vlastne násobím prvú časť, vydelím tú prvú časť dvomi, aj druhú časť vydelím dvomi a potom celé to spočítam, takže to je také vyjadrenie zaokrúhlenia. Takže zaokrúhlenie mám ako keby nejakých časových intervalov, si povedzme, že v takýchto nejakých 1, 2, 3. My si to budeme mať presne na tých istých hodnotách, ako je to zobrazené na tejto rýchlej frekvencii. Si predstavme, že toto je amplitúda s takouto frekvenciou. To znamená, že s takouto periódou, hej, keď hovoríme o frekvencii, hovoríme o perióde, v prevrátenom formáte a my v podstate potrebujeme urobiť dolnú priepusť. Prečo dolnú priepusť? Lebo my v podstate dolnú priepusť budeme volať aj zaokrúhlenie a to preto, lebo mne z týchto dvoch intervalov, ja neviem, z tohto a tohto, keď si načítam, tak mi urobí priemer. Keďže tam sa nachádza rýchla frekvencia, tak mi urobí priemer taký, že bude nulový. Keby tam bola pomalšia, teda menšia frekvencia, nie taká vysoká, to znamená, že takáto frekvencia, priemer by bol úplne iný. Takže mne by znamenalo, že táto nižšia frekvencia by skôr prešla ako táto vysoká. To znamená, môžeme si to ukázať, že ja zoberiem teraz tento bod odtiaľto, a tento bod odtiaľto, hej, do tejto rovnice si dosadím, takže plus 1 krát 1 polovica plus minus 1 krát 1 polovica, čo je odtiaľto zobrané, hej, toto je odtiaľto, no a tento minus 1 plus jednotka je odtiaľto a minus jednotka odtiaľto, no a vidíme, že 0, takže v podstate hovoríme o priemere, teda zaokrúhlení a to budeme volať dolnou priepusťou. Poďme teda ďalej. Prečo dolná alebo neprepúšťa vysokú frekvenciu, ako vidieť hore na obrázku? Tento obrázok má niečo spoločné s anti-aliasingom. Inak povedané tiež odstránenie vysokých frekvencií, aby nám splnilo pravidlo vzorkovania. To znamená, že ja už keď mám veľké frekvencie, ako som naznačil tu a nestačí mi na to ten vzorkovací formát, to je, ja neviem, keď mám obrázok takýto, tak si navzorkujem takýmto, ale sú tu tie prúžky väčšie, takže nestačí mi ten formát toho vrázenia, toho vyrezania tých vydebávaných pixelov, tak vidím, že by mi tu vznikol anti-aliasing.
to znamená aliasing. Anti-aliasing spraví to, že vlastne spriemeruje tieto hodnoty a vlastne urobí to ako keby takúto čistú plochu. No a on v podstate urobí to akým spôsobom? Urobí to takým spôsobom, že sú rôzne spôsoby. Tuto si ukážeme o super samplingu a sú aj spôsoby také, že hardwareové, ktoré si potom popíšeme ešte neskôršie. Takže odstranenie aliasingu môže byť ze signálu preženieme priemerovaním alebo v praxi jemným rozptýlením na povrchu šošovky. To znamená, že tým hardwareovým systémom to odstraním, že na povrchu šošovky nejaký materiál, ktorý to jemne tú vysokú frekvenciu rozptýli a je to také rozmázle, to znamená, že už tam není tá vysoká frekvencia. To znamená, že anti-aliasing mi čo robí? Mi rozmázáva. A aliasing je vlastne rúbkovanie a to sme si už hovorili, aliasing je vlastne také niečo, že keď sa mi nachádzajú medzi, toto je ako keby tie prúžky, hej, tu by boli ešte jeden prúžok, druhý prúžok a mi vytvára tieto prúžky a keď to teda navzorkujem, že zorkujem mi tu na mi navzorkuje a tu na mi navzorkuje, že tieto hodnoty som ja nepreniesol a tým vlastne aliasing mi spôsobuje, že sa mi tam objavujú nejaké zložky, ktoré tam vôbec neboli alebo ktoré sú nejako pozmenené z týchto zložiek, ktoré tam boli. Ale je to úplne nepredvídateľné, to znamená, že nemôžem to nejako ovplyvniť, takže sa to bojuje s tým, teda tým hardwareovým spôsobom alebo tým super samplingom. Super sampling je také niečo, že ja si v podstate navrhnem, tuto mám tú hodnotu, že mám teda navzorkovanie, tuto by som mal mať ešte jeden obrázok, kde mám v podstate navzorkovanie vyššou frekvenciou, to znamená, že keď mám tuto ešte tieto 4 kopčeky, tak by mi to zobralo tu na, hej. Mi to takto navzorkoval, by som sa volal, že F super vzorkovanie, to znamená, že by som zachytil aj tie jemné šrafiky. Ja by som si to softwarovo potom, takže softwarovo by som odstránil túto časť a potom by som v podstate ich zobral a podsamploval to na normálnu úroveň, takže by som zobral iba tieto vzorky, ktoré by v skutočnosti boli a tým by som vlastne softwarovo vytvoril, vidíme, že túto jednu vzorku by som dal sem, túto vzorku by som dal sem a toto medzi tým by som vlastne ako by odstránil a dostal by som to na cieľovú vzorkovaciu frekvenciu. Takže aby sme prešli ďalej. Takže odstranenie aliasingu bude ze signálu preženením priemerovaním alebo praxi jemný rozptýlený na povrchu šošovky, čo je analogový tvar, alebo super samplingom, čo je iba to, že navzorkujem signál väčším vzorkovacím kmitočtom, zapamätám si iba každú napríklad štvrtú vzorku a presamplujem to na štandardný sample rate, tým vlastne prenesiem problém aliasingu do vyšších frekvencií, ak to môžem teda povedať, že ono v podstate tie nižšie tie frekvencie, ktoré sa viac menej objavia tu, odstránim, ale ešte tu môžu byť takéto jemnučké frekvencie, ktoré v podstate budú vyššie frekvencie, ako keby ten problém prenesem do vyšších frekvencií, a preto sa to tak volá. Potom je tu FSA, čo je diskrétna verzia super samplingu, ktorá sa používa v grafických kartách presne podľa popisovaného princípu, takže keď vidíme niekde FSA, tak si spomenieme, že to je vlastne využitie tohto super samplingu. Takže princíp anti-aliasingu je asi taký, že tu mám tu ostrý prechod, takže vysokú frekvenciu, hej, na tomto tu. A ono mi to v podstate čo spraví? Ono mi to spraví to ako to nejaké vlnky, čo mi v podstate ako keby zníži tú frekvenciu, takže to znamená, že anti-aliasing mi urobí takéto niečo v strane týchto vysokých frekvencií. Kvantovanie. Čo to vlastne kvantovanie je? Ako keď sme hovorili teraz o vzorkovaní, odstraní aliasingu, ešte musíme ten nejaký formát nakvantovať. To znamená, že máme to nejaký príradný nejakým hodnotám. To znamená, že máme nejakú mriežku nejakých týchto hodnot a tu sa mi to nejako mení. Hej. Teraz pridelujem nejakú priemernú hodnotu tomuto štvorcu, to sa volá, že kvantovanie, teda určujem nejakú úroveň tomuto rozlíšeniu tejto mriežky, určujem nejakú úroveň intenzity. Napríklad tuto pri úrovni šedej je to, že vlastne vidím, že tu je pekne, sú to jemné prechody, sa tam mení postupne, ale tým, že ja to nakvantujem, tak musím im určiť nejakú tú hodnotu, ktorú ja nemôžem preniesť proste, každý jemný môžem, ale závisí to od toho, že aké tam mám rozlíšenie. Čím to bude menšie, tým budem tieto prechody menej vidieť. A to je vlastne nakvantovanie, že tomuto okruhu som určil, že táto farba bude takáto, priemerná hodnota, tomuto takúto a tomuto takúto. Uniformné kvantovanie budem
To je intenzita napríklad tejto stupne šedej, to znamená intenzita svetlosti šedej. Takže toto budeme volať uniformné, to znamená, že bude to v rovnakých vzdialenostiach ako keby, že podľa nejakej uniformy, a neuniformné, že budeme v podstate podľa toho, jak to bude vyhovovať, alebo jak mi to bude vyhovovať, vidím, že to vyzerá lepšie. FSA je diskrétna verzia supersamplingu, ktorá sa používa v grafických kartách, to sme si už teda tam už popisovali hore, to si zmážeme. Transformácia dvojrozmerného signálu slúži na to, aby sme dokázali obrázok z časovej oblasti preniesť do inej, kvôli neskoršej lepšej interpretácie alebo neskoršej vhodnejšej kompresii. To znamená, že ja transformujem obrázok na nejakú úroveň, napríklad keď si ukážeme Fourierovej transformáciu na sinusy a kosinusy, alebo tuto na diskrétnu kosinusovú transformáciu, kde si ja na nejaký tvar kosinusovej verzie, kde sa mi nebudú nachádzať komplexné zložky, čo sa bude lepšie počítať, a potom tu bude ešte nejaká valvetová transformácia pomocou vlne, kde každá vlnka bude podľa nejaké funkcie, ale výhoda tam bude, že to je obmedzené časové a bude sa to používať v EPIC 2000, čo si potom ešte neskôršie ukážeme. A tak poďme na to si to teda pozrieť. Takže transformácia dvojrozmerného signálu pomocou Fourierového typu. Takže ja si pomocou Fourierového typu rozdelím nejakú časovú hodnotu, to znamená, že celú tú mriežku, ja som mal v dvojrozmernej miere takýto nejaký signál a pomocou diskrétnej Fourierovej transformácie ja som preložil ten signál na jednotlivé sinusovky a kosinusovky. A to môžeme vidieť takto, že obrázok je charakterizovaný ako XY, je teda definovaný podľa nejakých čo je nejaký koeficient. To znamená, že tu mám už prenesené nejaké vysené koeficienty. Ja teda vytváram z toho signálu nejaké koeficienty pomocou tejto Fourierovej transformácie. A to robím práve tak, že ja vlastne ščítavam x-ovú a y-ovú mriežku, násobím nejakým jadrom e na minus j2pi, v podstate je to komplexné jadro, ktoré v podstate, z čoho mi vlastne vyjde výsledok nejakých koeficientov. No a ja v podstate tieto koeficienty mi budú vyjadrovať nejaké vlnky, to znamená sinus alebo kosinus. A čo si môžeme to predstaviť v 2D priestore, kde sme si v 1D priestore vedeli predstaviť, že sa to skladali tieto vlnky takto nejako a vytvorili mi výšku potom nejaký signál. V 3D teda 2D priestore si môžeme predstaviť, že ide to pomocou y-ovej osy a pomocou x-ovej osy. Tu vidíme, že tu je prvá sinusovka alebo kosinusovka a tu je ďalšia kosinusovka, sinusovka. No a týchto ono v podstate, keď to zlúčim, tak mi vzniknú takéto vlny, ktoré sa budú buď smerovať týmto smerom, alebo pôjdu týmto smerom, alebo v podstate hoci akým, ak si ja vlastne tú kosinusovku, sinusovku nastavím a vznikne mi presne toľko isto koeficientov, to znamená týchto kosinus, týchto nejakých tvarov, koľko je tých pixelov v obrázku, to je nejaké pravidlo, ktoré bolo matematicky dokázané, a pomocou týchto kosinusoviek ja viem dosiahnuť, že ščítaním vlastne intenzity, napríklad keď hovoríme o úrovni šedej, tak hovoríme keď to všetko spočítam, tieto koeficienty, tak mi vyjdú jednotlivé úrovne šedi, čo si môžeme aj ukázať. Dúfam, že tu mám z tomu nejaký obrázok. Keď ne, tak to bude škoda. Tuto je to, takže ja vlastne dostanem nejakú intenzitu šedi, keď vlastne tie sinusovky ako sinusovky šítam, vidíme, že tuto napríklad mi vybehne hore a to bude vlastne v stupni šedej, to bude vlastne tá informácia, ktorú ja vlastne budem mať nesenú v tých kosinusovkách a sinusovkách. Ale prečo ja prerozdelím to na kosinusovky a sinusovky z časovej oblasti? Prečo ich prerábam na takúto formu? Pretože ja už matematicky ich viem lepšie zapísať a lepšie ich vlastne zapísať, skomprimovať a preniesť a potom spätne ich dekomprimovať. A ako vidíme, toto je inverzná vznik frekvenčných zložiek, tu mi vzniknú tie frekvenčné zložky, koeficienty a keď ich spätne na druhej strane, keď si to chcem rozkodovať ten obrázok, presne to preháňam tým istým vzorcom, ako som to kodoval, len použijem
inverzne záporné jadlo. Vidím, že tu není mínus je2pi, ale je to plus je2pi. A keď to prežijem týmto, vlastne dostanem celý ten obrázok o tých intenzít, napríklad šede, keď sme to hovorili. Keď už máme pre každú farbu intenzity, musíme toto robiť pre každú farbu intenzity, ako pre každý kanál RGB napríklad, hej. Tak musím túto transformáciu robiť pre každý kanál. Takže čo tu vlastne v podstate robím? Rozkladám obraz, máme na mysli digitálny obraz 2D priestor na sinus a kosinus. Tu je obraz charakterizovaný ako F matica, takže obrázok je matica hodnot pri stupni šedí, máme teda iba jednu maticu. To znamená, ako som hovoril, je tu ten koeficient, matica koeficientov, ktorá bude charakterizovať pomocou týchto jadier, že aké vlnky sa tam nachádzajú, aké vlny sa tam nachádzajú v kosinusov, ale neskôr si ukážeme, že to budú vlnky, budeme hovoriť o nejakých iných. Toto budeme volať jadro, sme si už povedali, je to vlastne komplexná exponenciála, čo je vlastne zápis kosinus a sinus. Inverzia slúži na spätný prevod koeficientu na digitálny obraz, ako vidíme, exponenciál je komplexne združená exponenciál, to znamená, že je úplne inverzná, čo prináša výhodu pri programovaní, lebo iba to komplexne združím a vypočítam. Takže presne ten istý hardware, ako keby môžem počítať na kodovanie a dekodovanie. Tu sme si ukázali, každý z Fourierovho koeficientu zastupuje takúto zložku, napríklad táto, vidíme, že toto vlnko, to sme si už ukázali. Vidíme tam dve zložky v tomto tvare x a y, koľko je na obrázku pixelov, toľko je koeficient, to sme si povedali, výsledný obrázok je vytvorené ščítaním všetkých týchto zložiek v reále. Rýchly typ transformácie sa volá FFT. Dobre, tak si povieme teraz ďalší typ. To vlastne ja teraz ukazujem, že aké spôsoby môžem ja z časovej oblasti vlastne prenášať do nejakej inej oblasti a môžem vlastne s tým už ďalej narábať. To už nehovorím, že čo ďalej ďalší krok bude nachádzať, ale to si ukážeme neskôršie, možno pri EP kompresie, ale tu ukazujem spôsoby toho prenášania informácií. Tento diskrétna kosinusová transformácia, to je tiež druh transformácie, pri ktorej nám ale nevyskakuje komplexná zložka, lepšie sa počíta, lebo počítam len s reálnymi zložkami, vidím, že není tu nejaká sinusová zložka, to znamená, že je tu iba kosinusová, preto to volá kosinusová transformácia a je to výhodnejšie v tom, že tam mám iba reálnu zložku a lepšie sa to počíta. Výslednú maticu koeficient môžem dostať pomocou tohto vzťahu. Rýchly typ transformácie sa Fourierová nazýva FCT, Fast Cosinus Transformation. Mám, duším, taký preklad. Valvetová transformácia DVT, oveľa zložitejšia ako Fourierová transformácia. Miesto kosinusu a sinusu, ktoré je charakterizovaný koeficient, je koeficient charakterizovaný pomocou vlniek. Vlnka môže mať rôzny tvar, to znamená, že rôznu funkciu. To znamená, že vidíme, že vlnka môže mať buď túto, alebo túto a to je charakterizované podľa každá je charakterizovaná inou funkciou. No a tým, že vlastne je tu výhoda, že to je časovo obmedzené, sa mi lepšie skladá ten obrázok, lebo keď sme si predstavili, že kosinus a sinus mi musel prejsť cez celým obrázkom a takto spočítať, to znamená, že evidentne z toho vyplýva, že potreboval som dosť veľa prvkov, kdežto tuto ja si definujem, že tuto napríklad v nejakej časti sa mi začínajú tu funkcie a končia a hotovo, tak vlastne ako keby som použil menej tých nejakých koeficientov, čo vlastne použijem potom pri EPEC 2000 kompresii. Takže v obrázku sa s ňou dobre vyobrazujú obrázky, takže ďalšou výhodou je to, že vlnky majú obmedzené trvanie, ako som povedal, ako sinusovka, tá sa šírila ďalej. A teraz si ukážeme, ako tieto transformácie sú použité v jednotlivých úložných formátoch protokolov uloženia, takže jednotlivé druhy nejakých typov fajlov alebo typov fajlov, ktorých bude typ kódu toho uloženia toho obrázku. Takže grafiku rozdielime na bitmapovú a vektorovú, to preto, že bitmapová je, kde zaznamenáva daný pixel a hovorí o pixeloch, kdežto vektorová je informácia o napríklad o pixelov a jej funkcii, to znamená, že ak sa dostanem k tejto druhému bodu, bude charakterizované podľa fx napríklad a tak je definovaný teda vektor. Zavádzame PPI, čo je počet pixelov na palec per pixel to inch. Fyzický pixel je štvorcová plocha, čo je vlastne toto. A logický pixel je nekonečne malý bod uprostred tohto pixelu. Tu nám chýba, že bod. Dobre, takže spôsobenia uloženia obrázku máme teda typ reprezentácie bitmapu.
bitmapový je nie jeden bitmapový a jeden ďalší druh je paletový formát. V čom sa vlastne líši ten bitmapový? Bitmap má informáciu vlastne o tom, máme obrázok, kde máme to rozdelené, každý pixel má nejakú info a tuto je jeho farba alebo intenzita rozložená do nejakých napríklad RGB alebo stupne šedej iba gray. Nesie práve v tomto bode tá informácia uložená. Kdežto paletový formát, ja mám paletu nejakých farieb, že je označenú 1 až 255 a tu bude, že prvá farba je červená, hej, tuto je potom, alebo RGB tam bude 2, 2, 3 a tak ďalej, číselne zaznačené. RGBčka ja budem poukazovať, že v tomto pixeli sa bude nachádzať dvojka, takže ja vlastne použijem ako keby túto 258 bitov napríklad na zápis farieb, ktoré budú charakterizované 3x8 bitmi, hej, tu v tejto časti. To si ukážeme v tej ďalšej časti. Takže poďme sa teda vrhnúť na ten bitmapový, to je monochromatický obraz. To je, každý pixel môže mať iba jednu z dvoch hodnôt, to je čierna alebo biela, takže čierno-bielý obrázok, vieme si to predstaviť. Nesie iba dve hodnoty. Grayscale je hodnota pixelu, je hodnotou na úsečke medzi čiernou a bielou, takže to znamená, že 255, ako keď je to 8-bitová úroveň, takže 255 úrovne šedej. High color je pixel určený 16 bitmi, to znamená, že tu je tento pixel je charakterizovaný 8-16 bitmi, takže je to rozdelené na 5 bitov je určených červenej, 5 bitov modrej, 6 bitov zelenej, takže je v možných kombináciách zelenej 2 na 6, modrej na 2 5 a 2 červenej 2 na 5 tiež, takže celkom už slušný rozsah, ale taký true color je v podstate už ten vernostný rozsah, kde už máme 16 miliónov kombinácií farieb, kdežto v tejto verzii bolo 65 000 možností. No a true color je vlastne 24 bitmi, kde je 8 bitov na červenú, zelenú, modrú, takže 2 na 8, 2 v podstate 2 na 24 je 16,7 milióna možných kombinácií tých farebných, takže to už je true color. Potom je to paletový formát, čo sme si teda už opisovali, že ukazujem na nejakú paletu, vidím, že tu je 0 až 255 indexov v tej palete a tu môže mať vlastne hodnôt, aké farby, aké chcem napríklad. Tu bude index mode, poďme teda hovoriť najprv od začiatku, index mode je hodnota v pixeli, reprezentuje adresu v palete použitých 8 bitov, čo je maximálne 256, teda i farieb. To znamená, že mám indexový mod, je rozdelený na 256 farieb alebo adres farieb a je to vlastne indexový mod. Pseudocolor je vlastne rozdiel v tom, že používa paletu 888, kde ja vlastne v tejto indexovej farby som mal rozdelený na 255 farieb indexových. 8 bitov, čo je 256 farebnú škálu. Kdežto pseudocolor, tam si ja vlastne môžem zvoliť do tej 8 bitovej, vlastne pre každú má RGB, má 888, takže 256 adries. To znamená, že napríklad pri túto červenú mám 255 možných farieb pre červené. Pre green mám tiež 256 farieb možných túto odtieňov a pri modrej mám tiež. A zlúčením týchto jednotlivých farieb ja dostanem 255 možností vlastne zobrazenia tej výslednej farby kombináciou týchto farieb červenej a modrej. To sa volá pseudocolor. No a direct color je v podstate ja dosahujem nejakú komprimáciu tým, že vlastne ja používam na iba 8 bitov na informáciu o farbe, hej. V tom jednom pixele, čo mám ten obrázok, mi nesie iba 8 bitíkov malinkých, mi nesie informáciu o červenej alebo zelenej, teda o tomu odtieňu tej farebnosti. Kdežto by som to normálne mal niesť, ako pri True Color by mal niesť 3x8 bitov. Takže ako keby úspora 16 bitov pri tomto formáte. Je to také, ako keby dá sa povedať komprimácia, ale na úrovni tej nejakej kvality. No a direct color je v podstate informácia o tom, že na každý kanál je 8 bitov, takže vidíme, že 0 až 255
Green má vlastný tých 0,256 informácií, lebo tu sme mali kombináciu, hej? Výsledný index alebo výsledné číslo hovorí o kombinácii jednotlivých tých farebných zložiek, čo nám dostáva výslednú farbu, kdežto tu nám už vniesie informáciu index R, že konkrétne je farebná zložka 0,255 a ja si už pomaly, keď mám index pixel, tak mi niečie všetky tri poukazovatele na tieto farby. Takže môžem si ukázať tak, že pixel mi ukazuje tu na a vlastne vytvorí si farbu pomocou indexov. A kdežto vidím, používam 8 bitov, čo je 24 bitov, jak pri TrueColor, čo v podstate není nejaké ušetrenie. Tu vidím, to je ešte vyššie, 16 miliónov farieb. To je tu pri TrueColor. Takže v podstate ja tam nič nešetrím. Prečo by som to tak robil? No robím to hlavne preto, lebo keď používam už, to si teda prečítame, na každý kanál je 8 bitov, takže výsledná možnosti adres farieb je 16,7 miliónov adres, tak ako v TrueColor, čo je vlastne taká istá hodnota, ako keby sme tam priamo vložili kód farby. To neprináša žiadnu úsporu v kompresii, ale uľahčuje sa menenie gamma jednotlivých pixelov. To znamená, že keď ja manipulujem s tým obrázkom a to tak, že len posunutím hodnoty v adrese, ktorá poukazuje na tú úroveň, nižšie alebo vyššie v palete sa nemusí prepočítať hodnota pixelu a ja vlastne posuniem vlastne všetky úrovne vyššie, len zmením tej adresy, nemusím teraz počuť, že ktorá farba je na toto, takže vlastne pre túto úpravu je to výhodnejší tento formát Direct Color. Potom si povieme grafické formáty, jaké môžu byť. Teda grafický formát výsledného, toto je vlastne poukazovanie na pixely, sme si hovorili. Grafické formáty, ktoré to budú využívať, budú nekomprimované a komprimované bezstratové alebo stratové. Takže nekomprimované, to znamená, že fyzicky tam bude uložený tá informácia o bite. Komprimované bude bezstratové, to je takým spôsobom, že napríklad bude tam použitý taký kód, ktorý vlastne pri rekonštrukcii dostávame obrazok o pôvodnej s celou informáciou bez straty. A stratové sú v podstate to už je logicky. Môžu obsahovať teda rôzne tieto grafické formácie, animácie, interlacing, vloženie textového info, metadata, vloženie farebného profilu, priestoru, čo je v podstate veľmi podstatná vec, ktorá bude informovať o tom, že čo je v skutočnosti, to sa volá ICC, file, ktorý bude poukazovať, že červená farba s takouto hodnotou, s takýmto odtieňom je na tvojom monitore intenzita, ja neviem, tuto červená farba, ja neviem, nejaké číslo XXX, bude na tvojom monitore 3, 2, 1, hej. Takže toto je vlastne informácia, toto je vlastne ICC o tom mojom monitore. A keby som to chcel zase preniesť na iný LCD display, ten bude mať svoj ICC, hej, on si najprv prečíta to ICC, takže on pošle, že hodnota XXX, ja chcem v ICC, XXX poukazuje v ICC paletu, ktorá má byť tuná, všade je rovnaká, on si prečíta, že v ICC je, tá formáta má byť červená, pozriem sa do tejto tabulky, ako vidí toto zariadenie, túto červenú, aby to sa javilo fakt červená, tak použijem tie zobrazenie tých RGB hodnotov takých intenzít, aby som dosiahol tú istú červenú. Takže to je veľmi výhodná vec. Viac rozlišení v jednom súbore zase mi ďalej môžu obsahovať. Bezstrátové kodovanie, teda si poďme niečo o nej povedať. Používa sa ako round length encoding, čo je v podstate kodovanie v behu, to znamená, že keď idú viacej za sebou informácií rovnakých, tak nebude každú hodnotu kodovať, ale jednoducho povie, že 4-krát biela. Takýmto typom, hej. Potom je to CCIT, Huffmanovo kodovanie záleží na četnosti výskytu rôznych dlhých bitových postupností. Každej postupnosti priradím kód a čím sa častejšie daný kód opakuje, tak tým riadi menší kód a tým zabezpečím šcurkávanie dát, tabulka kódov je daná alebo sa vytvára na mieru. To znamená, že ja tu mám nejaký veľkú maticu dát, ako keby charakterizovanú, alebo ja neviem, za sebou idúcu, skôr za sebou idúcu tie bity. A teraz ja priradím, že aké bity sa budú častejšie opakovať, budem mať na to nejakú tabulku vygenerovanú alebo už danú,
tým typom Huffmanova kodovania a ja si poviem, že však táto postupnosť kódov sa často opakuje, tak priradím jej kód 1, hej, v nejakom zápise 8-bitovom alebo ja neviem, viacbitovom. No a tým pádom ja už budem používať iba túto jednotku, vlastne ja ušetrím niekoľko tých miest bitových a to je určitý typ komprimácia, ja si vlastne prenesiem buď tabulku na druhú stranu a tie dáta, že jednotku, tak ja už poviem, že toto je jednotka v tej tabulke, tak mi už bude zobrazovať iba tie veľké veci, takže je to taký typ bezstratového kodovania. Tá tabulka sa môže tým Huffmanovým kodovaním sama vytvoriť, alebo sa vytvorí manuálne, že už je vytvorená nejakým spôsobom, hej. Že už je dopredu daná nejakými často opakujúcimi sa tvármi, že už to je tak už definované štandardné tabulky, alebo pri kodovaní sa sama prispôsobí a to je vlastne to nazývanie slovníkového kodovania, kde sa tie slovníky sami buď vytvoria, alebo sa už sú dané. Taký príklad týchto slovníkových pakerov je LVZ, LZ2 a RAR alebo ZIP. Bohužiaľ sa takéto kodovanie sa nedá použiť na obrázky, pretože sú tam často zaznamenané jemné odtiene a tie sa tak často neopakujú. Teraz si poďme pozrieť jednotlivé typy súborov, ako sú BMP, GIF, PNG, TAG a Target, JPEG, aké typy kódovania používajú. Takže typ kódovania je RLE, to je v podstate pozdĺžné kódovanie v zábehu, potom sú to rôzne, používajú TIFF, LZ2, čo sú tie slovníkové alebo Huffmanové kódovanie, LE, to je tiež JPEG používa, RLE alebo CCIT, AppCode JPEG 2000 používa. To už neviem presne, čo je ten appcode, ale je to možno tiež na ten typ nejakého slovníku. BMPčko si teda poďme povedať. Je to teda nestratová kompresia RLE, to sme si hovorili, služba slabá kompresia, používajú sa na ikony tlačítka, informácie o farbách sa ľahko vyhľadávajú, preto je pre programátorov obľúbené, lebo nemusia sa učiť nejaké typy kódov, jak to dešifrovať, proste jednoducho to v tom kóde vidia. No a potom je to GIF, je to pseudocolor, kompresia LZ2, priehľadnosť je iba na 100%, že bude tam priehľadná alebo není. Je tam, môže vložiť interlacing, texte do failu a to je takáto možnosť. Takže hovorili sme o pseudocolor, tak si rýchlo zopakujeme, čo je pseudocolor, čo vlastne vidíme, že GIF používa tento typ záznamu pseudocolory. Vlastne 955 možností zložených z troch farieb, akože, ktoré si môžeme buď definovať, alebo vytvoriť, alebo je už daný nejakým spôsobom. PNG je to vlastne, je to už nástupca GIFu. PNG sa v podstate používa vždy, keby sa mal použiť rozhodovať medzi GIF a PNG, tak sa vždy používa PNG, len GIF sa používa pri animáciách. Ale aj PNG už urobilo verziu pre animácie, ale aj tak sa GIF stále používa pre animácie. Lepšie vie všetko ako GIF, okrem animácií, priehľadnosť, podporované V3C konzorciom. TAG a Targa je vhodné pre programátorov, hry, animácie, modelovanie, podporie alfa kanál, čo je tá určitá nejaký typ priehľadnosti. Čo vlastne alfa kanál hovorí typ, že jak veľmi splynie farba s pozadím, jak sa veľmi zmieša. TIFF vie spracovať viac kanálov, 3 až 6, koľko chcem v jednom súbore. Takže TIFF dá sa povedať, podporuje veľa tých farebných kanálov, takže koľko si ich tam vložím, toľko to bude podporovať. Umožňuje nekomprimované formáty, čo sú výhodné pre tlačiarov, pretože tlačiari vyžadujú niekedy nekomprimované prísne formáty, aby mohli tlačiť. Umožňuje viac modelov farieb CMYKu, modely farieb CMYKu, alebo, jak sme si hovorili, RGB, v jednom súbore môžu sa nachádzať. A teraz si povieme taký najznámejší JPEG typ kompresie. Takže vychádza z princípu princípu, že susedné pixely majú veľmi podobnú farbu a tým vlastne ich ako keby zanedbávajú. Kompresia je 25:1 a vytvorí nejaký taký priemer. Kompresia je 25:1, minimálna újma, umožňuje metadáta vkladať, nemá alfa kanál, využíva typ kodovania YCBCR, čo je vlastne jasová zložka a dve farebné zložky, čo sa vlastne deje v tomto prvom procese, v tomto prvom kóde, časti kódu. Takže poďme si popísať, jak sa koduje JPEG. Vlastne máme nejakú v RGB hrubá data prílohy
A v jednotke teda aplikujeme prevzorkovanie do jasovej zložky Y a do dvoch farebných zložiek Blue, C, Red. To preto, lebo v ďalšom kroku pritlačím viac na farebné zložky pri komprimácii, takže jasovú vynechám, pretože oko je na ňu najviac citlivé. To znamená, inak povedané, že barevná transformácia urobím to, že jasovú zložku prevzorkujem to na jasové zložky, lebo viem, že jasové zložky pre oko najviac citlivé, to znamená rozpozná každú zmenu, takže jasovú zložku komprimujem dosť s málou kompresiou, to znamená, že dávam minimálnu kompresiu, aby sa tam nebolo badateľné, kdežto na tie ďalšie dve farebné zložky CBCR, čo volám tak zložky farebné, ale oni sú to není farebné zložky, oni sú vytvorené kombináciami tých farebných zložiek a vlastne ja im delím tu nejakú vyššiu kompresiu a to oko nepodstrehne až tak to nejaké pozorkovanie. V tom ďalšom kroku robím to podzorkovanie, čo v podstate pritlačam na kompresiu tých CBCR a Y, teda to pomenej. Takže odhadzujem niečo do koša. To znamená, že keď nejak podzorkovávam, musím niečo odhodiť, čo je vlastne nevýhoda toho JPEGu, že ja tam nedokážem urobiť 100% kvalitný obrázok, pretože už v tomto kroku ja podzorkovám, vyhazujem niečo do koša a až v tejto časti kvantizácie vtedy určujem kvalitu, čo si potom neskôršie ukážem. Takže tu je tu popísané. Ďalší krok prechádza do kosinovej transformácie, kde ja vlastne používam bloky 8x8 prevedem tie bloky 8x8 na iné bloky 8x8 pomocou kosinusovej transformácie, takže tiež nejaké bloky, ale pracujem tam iba s reálnymi zložkami. A to už je vlastne v kmitočtovej oblasti. Dostávam v podstate nejakú maticu, ktorá je charakterizovaná jednosmernou zložkou a postupne s zložkami, ktorí charakterizujú, čím ďalej idem od tej jednosmernej zložky, tým väčšia frekvencia, takže to je najväčšia frekvencia. Takže tým vlastne podzorkovaním, ako keby, teda tou kvalitou ja nastavujem, kde to useknem. Pri 100% to neuseknem vôbec, na 50% to useknem napríklad tu. To znamená, že všetky vyššie frekvencie vlastne odstraním odtiaľ a ostane to také rozmáznejšie. To znamená, že tam už pritlačam na tú kvalitu. Dobre, takže tuto už v podstate som urobil z tej diskrétne hodnoty kosinusové som dostal, už mám maticu tých nejakých koeficientov, tuto určujem kvantizáciu, určujem vlastne jakú kvalitu tomu určím jednotlivým zložkám. Tento blok prechádza kvantizáciou, tam pomocou kvantizačnej matrice definujem užívateľ, definuje, ako kvalitne chcem zakomprimovať tento blok. Zakomprimujem informácie v kmitočtovej oblasti, to znamená, že mám jednosmernú zložku, tá je najmocnejšia, ako som už hovoril, a potom sú ostatné frekvencie najväčšej frekvencie, a to som si hovoril o tejto kvalite, že vlastne ja určujem, že akú kvalitu ja tým vlastne urezávam tie vyššie frekvencie, to znamená, že prúžkovaný sveter urezávam túto frekvenciu a v podstate dostávam taký rozliatejší celok. Ako keby čím menšia kvalita, tak tým tie vyššie frekvencie odídu. Takže toto je ten štvrtý blok a v piatom bloku to je vlastne ešte viac pritlačam tými nestratovými kodovaniami, ako je Huffman alebo tá RLE, čo je vlastne tá kodovanie zábehu, čo sme si už hovorili a vlastne dosahujem ešte lepšiu kompresiu a vlastne toto ukladám do fajlu. Tuto vzniká file JPEG a pri dekodovaní robím postupne túto istú transformáciu, ale opačným smerom. Takže ešte si tu môžeme povedať, že pri komprimovaní fotky iba so stupňami šedých sa komprimuje z efektívnych 100 kB farebne JPG dostanem 70 kB pri tej istej kvalite JPG. A prečo práve? To znamená, že keby som mal farebný obrázok 100 kB a teraz ja ho určím, že bude iba z odtiene šedej,
koľko kilobajtov bude mať iba zotiaľ šedej, tak tu vidíš, že 70 kilobajtov. A to preto, že tá šedá sa komprimuje v takomto veľkom pomere. Vidím, že 30% vlastne tých dát sa nachádza iba pre farebnú zložku a zvyšných 70% farebné zložky a zvyšných 70% je pre jasovú zložku. Takže vidíme, že ako je veľmi citlivé na ten jas. Toľko. Po zavedení JPEGu boli nejaké zavedené ešte vylepšenia k tomu JPEGu, ako je progresívne kodovanie, čo znamená, že mám obrázok, sa mi hrubie zobrazí a potom sa mi to zjemňuje, čím mi prichádzajú dáta. Podpora CMYKu, čo vlastne tá tlačiarenská forma, nestratová varianta, kde je fakt 100%, Huffmanové kodovanie vylepšenie, kde je 15% efektívnejšie kodovanie. Je to za cenu toho náročnejšie na procesor, je tam možné pripojiť ešte ICC, čo je veľmi dôležitá vec a zaujímavá pri profesionálnom tvorení fotografií alebo nejakých obrazov. JPEG 2000 je už tá novšia forma kodovania obrázku. Neujal sa hlavne kvôli tomu, že potreboval väčší výpočetný výkon a tým pádom aj väčšiu spotrebu a kvôli poklesu ceny za pamäť. Aj kvôli poklesu ceny za pamäť. To znamená, že tým, že bol kvalitnejší, zaberal menej, ale zaberal väčší procesor, čo v podstate cena procesorov neklesá časom, ale celá pamäti klesla. To znamená, že oni v podstate si dali, že tá kvalita JPEG je v podstate, dá sa povedať, postačujúca, to ľudské oko to až tak nevidí, ale je síce väčší ako JPEG 2000, ale pre nich tým, že by dali výkonnejší procesor do foťáku a dali by, znamenalo by to pre nich, keby som používal JPEG 2000, že tam bude väčšia spotreba tej energie, dlhší čas, bude to viac míňať baterky, kdežto v súčasnosti sa používa obyčajný JPEG, kde nezaberá až taký veľký čas, nezaberá teda baterky, pamäte sú už lacné, takže mi je úplne jedno, jak veľký bude ten obrázok, takže stále sa používa JPEG. Výhody tohto JPEG 2000 sú, že tam má už možnosť priehľadnosti, je tam už tá valvetová transformácia tých vln, ako sme si hovorili, efektívnejšie, nevzniká štvorčekovanie, umožňuje bezstratovosť, progresívny charakter zobrazenia, to znamená, že bude sa mi pekne zobrazovať ten obrázok postupne od takého škaredého až po pekný. A palety je tam možné použiť RGB, CMYK a lab. Toto sme si hovorili, že lab už nie závislý, táto paleta už nie závislá na jase. Potom ďalej umožňuje Region Interest ROI, čo je používanie v zdravotníctve, keď máme napríklad rentgen, veľký obrázok, aby kompresia bola čo najmenšia, takže doktora zaujíma napríklad táto časť zlomeniny, tam najviac investuje kódu alebo menšia kompresia, kdežto okolie, čo na nezaujíma, bude menej komprimované, to je vlastne ten Region Interest. Takže takéto všelijaké výhody, ako vidíme, že je to dosť super. Potom ešte máme tu ďalšie formáty ako EPG, XR, HD, Photo, Windows, Media Photo. Sú to formáty uloženia HDR typov fote, kde je vytvorený veľký dynamický rozsah, hlavne po skladaní viacerých fotov. Umožňuje tiež ICC profily, EXIF informácie o záznamov tých fotkách a alfa kanály. Takže HDR, čo to vlastne je? Napríklad ja mám nejaký objekt, ktorý je s veľkým presvietením pozadím a ja ho mám pekne zobrazený. Ale teraz ja chcem, aby som mal aj to pozadie nejak pekne zobrazené, aj keď je pri viac intenzity svetla ako túto v popredí, tak odfotím ďalšiu fotku, kde je pekné zosvetlené prispôsobené svetlosti pozadie, ale predok je zase tmavý. To bolo, nedokážem to vlastne spraviť tak, aby to bolo rovnako osvetlené. Tak a tieto fotky, keď spojím, vlastne vytváram HDR, kde je vlastne aj pozadie čitateľné, svetelné, aj popredie svetelné, takže tam už ako keby tá realita nejako sa stráca. Tu len pripomeniem, že prečo takto vlastne to tie foťaky nedokážu robiť, keď ja sa pozriem na taký nejaký objekt, ktorý je v takomto tvare, že je za podsvietený, tak ja v podstate vidím ho ako keby pekne, ale to preto, že ľudské oko má také veľké výhody, taký veľký dynamický rozsah a je že hlavne nelineárne, že vie čítať tieto vlastne obrazy tak, aby boli pekné. A vlastne tento HDR ako keby ja modelujem tento typ spôsobu zobrazenia tohto nejakého oka. Je to také krajšie pre oko. Vektorové obrázky, to je ďalšia téma, čo sú vlastne informácie, ako som si hovoril, že bod a úsečka alebo nejaký tvar, ja neviem, kruhu alebo niečoho je definovaný nejakou funkciou, takže prenášam iba body 2
a funkciu matematickú. Takže ako som si to tu povedal, takže môžem s každým objektom pracovať efektívne, zvlášť veľká efektívna komprimácia, to znamená fakt, že je tu matematický vzorec a môže byť ten obrazok nekonečne zväčšiteľný, to znamená, že má nekonečne ako keby rozlíšenie. Na to, aby som si ja povedal pozerať takýto obrázok, potrebujem RIP, čo je vlastne Raster Image Processor, kde sa v týchto postscriptoch v ich programoch EPS nachádzajú. Kdežto PDF-ku tam už není potreba, tam už bolo použité V30 konzorcium, preto v zákone, že PDF-ku je V30 konzorcium, že v podstate nič nepotrebujem na to, aby som pekne videl zobraziť aj vektorovú grafiku. Takže formáty vektorovej grafiky je PS PostScript, je to v podstate jazyk a je to vlastne popis tej stránky. PDA súčasne programovací jazyk, to znamená, že ja neviem, a je tam A, D, body, odkiaľ pokiaľ je vlastne ako keby ja programujem vlastne tie tvary, takže tu voláme programovací jazyk, je to vlastne popis nejaký matematický, alebo programovaní, cez programovací jazyk je popísaný ten obrázok a je tu také, že umožňuje prehľadnosť a objekty, každý objekt je v jednej vrstve na sebe, takže ako keby tak naskladané. Takže výsledné zobrazenie závisí, že koľko objektov tam je, koľko vrstiev, teda závisí, že aký rýchly procesor je ešte. EPS môže použiť vo formách obrázku, môže mať BMP náhľad, to si možno niekde ste sa už stretli s EPS-kami, kde je vlastne informácia, kde sú vektorové grafiky uložené a celkom jednoducho sa s tým pracuje. PDF je typ portable súboru. V každý tento formát teda potreboval nejaký ten raster image procesor na to zobrazenie. PDF-ko má teda nepotrebuje, je taký nejaký portable, to znamená, že nezávislosť od systému. Združenie rôznych typov multimédií, to znamená, že do PDF-ka môžem dať viacej multimédií naraz. Šifrovanie podporuje, komprimovanie, nekomprimovanie umožňuje. Obsahuje všetky informácie na správne zobrazenie, ako fonty a podobne. A to znamená, že keď ja prenašam to PDF-ko tým, že je portable, má informáciu o veľkosti toho písmo, aby sa to písmo zobrazilo správne na hociakom systéme, tak má už tie informácie zakorenené v súboru PDF. Není potreba program ako interpreter, ako ja som si už hovoril, ten RIP. Ďalší typ je vektorovej grafiky SVG na báze XML, čo sme už teda si už možno v niektorých kapitolách už hovorili, čo je vlastne formát značkový a podpora vektorových animácií má takú možnosť, že môže sa animovať niečo podobné ako GIF alebo vektore. No a blízka budúcnosť je taká, že pomocou vektorov sa pokúšajú už obyčajnú napríklad fotku zobraziť tak, že vlastne tie všelijaké nejaké tvary sa snažia funkciami vyjadriť a zaznamenať podľa vektorov. Že je to veľmi zložité na zobrazenie a je to možno taká budúcnosť tej nejakej fotografie a to uložnej možnosti záznamu toho nejakého grafického formátu. Takže toto je všetko z tejto druhej kapitoly. Pozrieme sa, či tu ešte není. Takže ďakujem za pozornosť, majte sa.